Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. A na základe poslaneckých návrhov, ktoré vznikli pri prešetrovaní a prerokovaní samotnej petície, vznikol poslanecký návrh, ktorý je sformulovaný tak, aby to bolo v súlade aj s platnou legislatívou v takomto znení. Všetci to môžete teda vidieť. Ja by som poprosil, vzhľadom na to, že tento návrh je poslanecký návrh, nebol predkladaný ani ako návrh z rokovania Mestskej rady, takže poprosím predsedu návrhovej komisie, pána poslanca Huberta, aby z monitoru predniesol všetkým tu prítomným návrh na uznesenie. A môžem teda ešte sa vrátiť k tomu, či bude postačujúci návrh. Takže poprosím vás, toto sformuloval pán poslanec Hubert ako predseda návrhovej komisie. Poprosím vás, prečítajte návrh na uznesenie tak, aby bolo vyhovené a aby sa našiel nejaký spôsob postupovať ďalej v tejto požiadavke organizátorov petície. Nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo poveruje Mestský úrad vykonať všetky potrebné administratívne úkony pre schválenie uznesení v rámci kompetencií Mestského zastupiteľstva tak, aby boli vytvorené podmienky pre zabezpečenie vypracovania projektovej dokumentácie, ktorá bude v nevyhnutnom rozsahu postačujúca pre vydanie územného rozhodnutia pre prístupovú cestu do záhradkárskej osady za Kalváriom. Vedúcu pozemkom vo vlastníctve respektíve správe Slovenského pozemkového fondu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Tak, aby bolo jasné, že sa jedná o tú pôvodnú historicky zaužívanú cestu, aby sa netýkalo toto uznesenie novej. A pre objasnenie, že všetky potrebné administratívne úkony, to znamená, že takýto úkon musí byť krytý v rozpočte, to, aby bolo jasné aj vám, ktorí ste prišli s tou petíciou, že my musíme pripraviť zastupiteľstvu zmenu rozpočtu, lebo zmenu rozpočtu schvaľuje zastupiteľstvo, preto sú tam tie všetky nevyhnutné administratívne, lebo dnes by sme ich asi ani nenapočítali, ktoré musia byť rešpektované, aby toto sme vedeli zabezpečiť. Podstatné je, že musí Mestský úrad je poverený vykonať všetky potrebné administratívne úkony pre schválenie uznesení, až bude treba. To, čo je v kompetencii takýchto krokov, aby boli vytvorené podmienky pre zabezpečenie vypracovania projektovej dokumentácie. To znamená, že keď bude treba schváliť na to položku bežných výdavkov, zmenu rozpočtu, toto sú všetky nevyhnutné administratívne, respektíve potrebné úkony, aby sme dosiahli projektovú dokumentáciu a na základe toho ďalej, aby sa rozhodlo, akým spôsobom sa bude postupovať teda pre odkúpenie pozemku Slovenského pozemkového fondu. To znamená, keby nadobudla pravoplatnosť, táto žiadosť, respektíve územné rozhodnutie by nadobudlo pravoplatnosť, aby tieto úkony mohli nasledovať, ktoré tu sme. Dobre, takže ja ešte možno vedúcu pozemkovom vlastníctve, respektíve správe Slovenského pozemkového fondu. Ja si myslím, že toto sú úkony, ktoré budú potrebné vykonať do najbližšieho zasadnutia zastupiteľstva. A na základe toho, pokiaľ by nadobudli a podarilo by sa nám zabezpečiť to, čo je tu v tom uznesení, aby zastupiteľstvo mohlo schváliť žiadosť, lebo to je len v kompetencii zastupiteľstva, žiadosť o odkúpenie pozemkov Slovenského pozemkového fondu, keď budeme mať takéto platné územné rozhodnutie. Dúfam, že to dovtedy stihneme a toto je kompetencia, ktorú nemôže nikto nahradiť Mestského zastupiteľstva, žiadosť o odkúpenie. To znamená, že sa bude musieť následný krok
bude platná dokumentácia, bude platné územné rozhodnutie, schválenie a uznesenie zastupiteľstva pre odkúpenie pozemku vo vlastníctve Slovenského pozemku. Dobre? Chcete ešte niekto niečo na dovysvetlenie, respektíve na doplnenie do tohto návrhu? Zdá sa vám to aj vám postačujúce na tie postupné kroky, o ktorých sme sa tu rozprávali aj tak neformálne počas prestávky, aj s predkladateľmi, aj s návrhovou komisiou? Dobre, ďakujem pani Černianska. Kolegyne, kolegovia, vy ešte chcete niečo tam doplniť mimo toho návrhu? Nechám teda hlasovať o návrhu, ktorý prednesol predseda návrhovej komisie na uznesenie tak, ako ho máte k dispozícii, ako bolo prednesené predsedom. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Hlasujeme už. Koľko máš hlasičiek? No, dobre. Z jednej strany takú, druhú takú. Dobre, ďakujem pekne. Podstatné je, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, nevidel som žiadnu inú. Ďakujem veľmi pekne, kolegyne, kolegovia, že sme sa podali ďalej, že sme skutočne len tak amblok nezamietli výsledok petície tým, že sa schválilo, že je neopodstatnená a my budeme pokračovať ďalej. Ďakujem vám, že ste prišli ako žiadatelia medzi nás. Všetko dobré, dúfam, že sa zídeme na ďalšom zastupiteľstve pre prerokovanie ďalšieho postupu. Všetko dobré aj vám. Dovidenia a my budeme, kolegyne, kolegovia, pokračovať v programe rokovania bod číslo... Pôvodný 5. Ja už mám z toho guláš, ja som postavil. Ja, to je pravda, vy ste vlastne, áno, vy ste vlastne... Speciálne návrhu, práve máme prestávku. Dobre, len, nie, ale dobre, je pravda, oni nestihli byť ani trošku na čerstvom vzduchu, takže neviem, môžeme toto považovať za nejaký návrh. Dobre, takže nechám teda kolegyne, kolegovia hlasovať na základe tejto opravenej požiadavky o krátkej prestávke, ktorá je 10 minút. Hlasujeme, poprosím ešte, ďakujem pekne. Všetci sú za, jeden sa zdržal. Tak tu sa zdržiava, sedíš tu. Ja som aký stav. Jeden sa zdržal. Vyhlasujem teda 10 minútovú prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimirová a mesto Žarnovica.